ceny vašich obľúbených výrobkov. Už od štvrtka Kajzerka multicereálna 60 gramov za 12 centov, pšeničná múka kilogram z Kaufland za 39 centov a Colgate zubná pasta 75 ml za 99 centov. Váš najdôveryhodnejší predajca potravín. Kaufland. Vieme, čo sa vám hodí. Pridajte sa k nám a chyťte si až 100-eurový príspevok v peňaženke zdravia na oči, liečite veci. Spoznajte starostlivosť najväčšej poisťovne. Všeobecná zdravotná poisťovňa ku každému blízko. Vernostná karta plus lekáren vám prináša zdravie aj tento mesiac. Milgama N. Bolesť chrbta sa dá liečiť, nielen potláčať. Teraz za výhodnú cenu. Muconazol plus nosový sprej s vôňou mety a eukalyptu. Rýchlo a dlhodobo uvoľní rukavý nos. Magne B6. Ešte lepšie vstrebávanie horčíka vďaka vitamínu B6. Teraz vakcín. Majte pri bolesti Voltaren vždy po ruke. Teraz Voltaren Forte 180 gramov, navyše sklenená fľaša. Rezervujte si svoje lieky jednoducho online na Plus Ma che le trovato la relanička? Tak toto mi dobre padlo. Aj mne to padlo. Viete, teraz kúpite slovenský smotanový jogurt mňam len za 35 centov, slovenskú vlásku mila za 55 centov a študentskú pečať bez vernostnej karty za 2,69 a s vernostnou kartou za skvelcom 2,19. Coop je najlepšie domáce potraviny. Veď to je predajňa Datátu. Dobrý. Taká nacháľali. Ale prívažil. Aby sme k vám boli bližšie a všetko robili. Jela ba. Datart je žijeme technikou. Lidl má každý deň nízke ceny. Preto už od štvrtka červené strapcové iba €29 za 250 gramov. Mascarpone len €2,99 za 500 gramov. A iba na štvrtok bravčový bôčik s kosťou a kožou od 3,50 za 1 kilogram. Ale kada. Za 2 kilogramov. Vyšetní vaše sny. Kúpte aspoň za 20 eur. Zaregistrujte kód súčasníka a vyhrajte 4 000 alebo 1 000 eur na nákupy v Lidli. Každý deň nízke ceny. Čo chlapci? Kukance? Mužo. Využite vernostný bezpečák a získajte až do 350 €. Generálny pákor Typos Extra Ligy. Na kvalite nám a to myslíme naozaj vážne. Že ak nebudete s tovarom spokojní, Strašne. výhodné nákupy chcete, stiahnite si aplikáciu Bila Bonus a objavte všetky odmeny a zľavy. Máme pre vás minulý liter za 59 centov.